Zaczynamy. Thank you.
cielo. Las campanitas, ole, flamenco, ole, a sonar mi corazón. A mne tam rácia poruchy. Ďahaj na dvojku. Však som tam bol predvčerom. Najdôležitejšie v živote je A. Šťastie, B. Náhodný úspech, C. Istota. Všetko dokopy. Počúvaj, zavolaj neskôr, hej. Idem dole. Ahoj. Stále iba kde si beháš? Ráčte. Ty blbec. Už to nie je pre mňa. Ja sa trápim s 5-ročnými deckami a ten trpák... Štrba? Berie trénerský plat. Prečo to nevezmeš sama? Ešte má platnú zmluvu. Nevedela som zaspať. Na kopku ma jeden balil na to, že ma odučí spať. Zvláštne. Takmer sa mu to podarilo. Radšej sa uč. S mužmi musíš zametať. Len tak to môžeš niekde dotiahnuť. Roman je dobrý chlapec, ale nie je to muž pre teba. Ale tancuje sa mi s ním vynikajúco. Kde trčíš? No čo je s tým? Čo? No nejde to. Ako ja mám robiť dennú normu, keď to nejde? Zas je to posraté. Asi rúpli nejaké ochrany. Boha je, to sú naši peníze, ak ty sa plákáš! A čo ja sa plákam? Tak tiež nemusím byť. Keď sa ti to nelúbi, tak chod niekde za cukrára. Alebo sa možno chytíš ako obsasa niekde. Keď ti to tu drbne na hlavu, budeš prosiť všetkých svetí. Len ty nemaj zbytočný strach. A do toho, čo robím hore, láskavo nestrkaj rybák, jasné? No poď, rob, neprfli, utekajú nám prachy. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Neulievam sa. Tri, štyri. A vyššie. Vyššie. A do rytmu. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva. Výborne. Nespíte. Trošku zahybte to pomale. Rýchlejšie. Rýchlejšie. No. Raz, dva. Pomale. Tempo pridať. Pridať. No. Ešte. Nerobte mi tu z toho jaslé, no. Mala som ho zavesiť na vešiak. Tempo, tempo. No dobre, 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 doskákať. Ja som to zrýchlil. Odložiť čriadla. Ešte, ešte. Dúfam, že ste sa trošku rozohriali. Trochu si ešte pridáme. Tak a teraz sa trochu zapotíme. Poďme vstávať, pohyb trochu. Kto bude mať málo kyslíka, tak si dá z fľaše. Sále, kde je 500 divákov, nie je iný vzduch. Pohni s tými botami trochu, no. Tak tempo nejaké.
Sting a ideme non-stop, netvárte sa tak nešťastne, ste tu dobrovoľne. No chcem, môže odísť. Daj ty sa trošku hýb. A ty sa tiež konečne rozhodni, či chceš byť tanečník alebo záchranár. A nešúci sa toľko. O tých nešťastných tréningov, ktoré tam máš, máš krok ako medveď a naviac ešte pomaly. No, presne ako opica, tak, presne tak. Prosím, non-stop pásku a ideme. No tak poďme, poďme. A viacej dynamiky. No, ostrejšie ruky. No, poďme, poďme, živšie. A kde máš úsmev? No, tie ruky vyššie a napätie do toho väčšie. A udržujte rytmus, no poďme. Čo je, čo je, čo ma nechceš, alebo čo? Tá technika je dobrá, ale viacej zatlač, páne, tak. Čo je? Ešte viacej. No, dole. Rýchlejšie sa otáčaj. Ruky, drž ruky, viac temperamentu. Prikyvni, pán. No. Raz, dva, tri, čtyri. Raz, dva, tri, čtyri. Poďme, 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 to postavu si žiari. No, začni doši. No a drž ju pevne. No, on seba, no. Na takom zadku, prosím ťa, sa musíš točiť ako vrtula. A musíš mať pekný výraz, bez toho to nejde. To tak nerobte, to nie je dobré, to nie je dobré. Pozri, naklon sa vpred a zdvihni vyššie nohy, tak? Neplete sa mi do toho! Ten úsmev musíš žiariť, čo to je? Zdvihnite sa ako kulebráci. Ešte viac, vlož sa do toho.
Ešte mladý do čerta. Do vašich rokov vám musí horieť parket pod nohami. Veď ja som bol mladý, všetko na mňa horelo. Viacej tráv, to je ono. Ešte pár takto, vydržať! Stačí. Stop! Koniec! Vážený, dneska je v družbe diskotéka. Kto si chce vylepšiť kondičku, má šancu, pozývam vás. To všim mám dnes narodenie. A tí, čo sú uravení, si budú dať od zemi. Doma na stavu. To objednal váš kolega. Doznala záverečná skladba tej dnešnej rundy, po ktorej si spravíme... To je Blaže. Tak na zdravie, kolega. No moment, veď idete na súťaž. Na vaše zdravie, tréner. A nebuďte na nás taký pes. Ja som pes. Ja, že som pes, no koho som pohorizal, čo? To vás musí vykrútiť, tréner. Ty ešte vlázeš? To snad nie je pravda. Tancovať. Amatéri z Polania. Pre zmenu ukážka breaku v podaní Roba Grigorova a skupiny Midi. Skrotili chlapca, na to bych to plakal, na pohľad mi fes. Ešte som úprimný a vás nevmením za frázy. Všetko sa v živote vracia, jeden má šťastie a druhý plnú hrst. Tu nechám prvných, tu nechám prvných a našli sa v radosti za mraz. Celkom dobre hráš. Kde si sa to naučil? V Sueze. V Sueze? Čo si tam robil? Kuchára na lodi. Kuchára? A teraz čo tu robíš? Zarábam. Veru, zarábam. Som sa rozviedol. Cérka zostala žene. Aj matka utiekla od fotra. Ten stával celý život loď ako blázon. Teraz má loď a nemá nič iné. Nemá zdravie, nemá ženu. Má loď. Chcel by som mu niečo kúpiť.
na bývanie. Nech nespí večne v tej plechovej škatuli. A vieš vlastne, že mi rozbíjaš pár? Ty nemáš predstavu, koľko to dá práce nájsť dvoch ľudí a stancovať ich dohromady. Vieš, čo je to za prácu? Nechaj toho. S tebou. A čo to mám nechať plúca? Tu sa zachránil ľudské životy. To nie je tanečný parket. Tak sa už konečne rozhodni, čo chceš robiť. Ako si sa sem dostal? Komínom. Čo nacvičuješ revuálny program? Nebuď dotiera, vy. Nedáš mi ani pusu? Nemám teraz náladu. O pár dní mám skúšky. To sa nedá pochopiť. Si protivná. Čo ti je? Poď sem. To ti zase mamička tlačila kapustu do hlavy. Buď taký dobrý a moju matku z toho vynechaj. Mamičenka Alexandra. Nenávidí celý svet, lebo si premárnila život. To nechápeš? Staraj sa láskavo o seba. Ešte aj tie ryby, čo tu chová sa, žerujú medzi sebou.
Krč. Čo? Som ho to. Bolí ťa to? Blažej, prosím ťa, zažeň ho niekoho z pofa sprej. Romana, chytaj u krče. Zavolenie. Čo je, čo sa stalo? Asi krč. Z pofa sprej nemáte, prosím vás. Pardon. Prosím vás, nemá tu niekto z pofa sprej? Ja. Nemáte náhodou z pofa sprej, prosím vás? Z pofa sprej. Danke schön. Ale prosila bych vrátiť. A teraz prosím známky pre... No tak, uvoľni sa. Ukáž, skúsim to. Drž. Tak čo, pomáha. To tá Štrbová generálka ho tak zrichtovala. Je to lepšie. Holandiania sa na vás dotiahli. Musíte zabrať. Roman, že to dokáže. Musíš to vydržať. Tancovali ohnivé pasodoble a ja poprosím medzinárodnú porotu, aby si pripravila svoje hodnotenia. Prosím rozhodcov, aby si pripravili známky pre pár číslo 16. Please mark score couple number 16. Áno, tu sú známky. 2, 1, 1, 1, 2, 2, 2. Teraz prosím o hodnotenie páru číslo 18. Please mark for couple number 18. 1, 2, 2, 3, 1, 1, 3. Tam je chyba! To je omyl! Ešte raz prosím o hodnotenie páru číslo 18. 1, 2, 3. Kašlem na imávy! Kašlem na všetkých! Čo ti je? Druhé miesto je tiež dobre, čo ti je? Mohli sme byť prví, ja na to mám. Keby si včera nebol lozil po komínok, mohli sme to mať v kufri. Ale on je hrdina. On zachraňuje ľudí. Si trápna. Ty si trápny. Prečo vlastne so mnou tancuješ? Len aby si ma dostal do postele. Inak nedokáže zbaviť ženskú. Kráva. Iris, to sa sem nehodí. Ale ja to tak nenechám. To už presahuje všetky medze, čo si ten v poslednom čase dovoluje. Blažej! Kde si tak rýchlo zmizol? Hľadala som ťa.
Prečo si mu to urobila? Ja som nechcela. Si ten výpon. Na špičky. A stále je vršok pevný. A koľko elegancie v tom pohybe. A pritom ujde o život. Korida je totiž rituál a tam je treba ten sled prvkov dodržať. Bez ohľadu na nebezpečenstvo. A o čo je to viacej nebezpečnejšie, o to viac sa tam cení každý pohyb, každá pozícia. Každá línia. Tak ako teraz. A pasodoble je vlastne tanec, ktorý znázorňuje toreadora a jeho prácu so šatkou, teda muletová banderila. U nás v tanci je vlastne žena tou šatkou, ktorou ako by muž vládol v zápase o život. No a toreador by bez tej šatky proti Píkovi nemal vôbec žiadnu šancu. No a samozrejme, korida by stratila celý zmysel. Rozumiete mi? Nezastavuj to. A ty sa ma pýtaš, prečo som ťa podhodnotil. Veď sa na to pozri, to je nejaké šase kápa, to je synkopové oddialenie, veď tam behať ako bezprizorný, bez rovnováhy. To je vec temperamentu. Akého temperamentu? To nie je vecou temperamentu. V medzinárodnej triede s temperamentom nevystačíš. Všetko má svoje zákony a pravidlá. Áno, a také pravidlo, že každý rozhodca odvedie 10% domácim, také nepoznáte? Nepoznám. Vždy hodnotím na parkete to, čo vidím. A vôbec. Odchod na sálu, poďme. No tak pohyb, pohyb. Áno, on je super spravodlivý ako Boh, rovnako k svojím, ako k cudzím. A ak o 5 minút nie si na sále, tak zabudni, že si v tomto klube tancovala. Poď, nemá to význam. Vieš, čo by som ťa najradšej niekam nakopala. No, tak si poslúž. Ďakujem. Mám to za jedna. Gratulujem. To je krásne. Tocalo con limo. Tocalo con limo. Tocalo con limo. Tocalo con limo. Se porta su cosita. No vai ver su consumo para prender su consumo. El puto no con limo. Tocalo con limo. Tocalo con limo. Cuando rompe la alborada, el yerbuy herbersi llama a la cañana. El suel sana de cristal, dice que este querser son de canta cuerva, canta reala. Tócalo con limo, tócalo con limo, tócalo con limo, tócalo con limo.
Vítajte, Anta. Iris. Opatrne. Tu ako v ponorke. Tak sa posaď. Čo, ľúbi sa ti to? Je to perfektné. Tak vítajte u nás. Niečo nalej. Biele, červené. Musíš to fajčiť. Som doma, nie? Ako dlho ste to stávali? To sa ani nepýtaj. Pár tisíc piatkov. Oh, to ste ale trpezliví. Niečo ti ukážem. Čo vezme? Ukáž? Najprv musel postaviť tento hangár, aby sa dalo robiť aj v zime. Keď sa to manželka dozvedela, zbalila kufre a už jej nebolo. Rozumiem, potrebné zariadím.
Diego. Uzavrej chodbu! Rýchlo mieša sa druhu. Bohého, ešte sa tam musí vlečie. Choď mu pomôcť. Vedi mu hlavu. Šibe. Čo si mu buchlo pod zadku? A s našim tancovaním je koniec, definitívne Bali. Ahoj. Roman! Dám ťa po všetkých nemocniciach. Čo sa vlastne stalo? Rúplo niečo. A prebral som sa v nemocnici. Ja som celá bez seba. A ty si tu popíjaš. Boj proti šoku.
neviete? Alexandra. Toto je nehoráznosť. Ja ťa tu celú noc hľadám, behám, telefonujem a ty sa tu váľaš takýmto vagabundom. Alexandra, toto je Blažej. Zoznamte sa. Vážená, opustite tento priestor. Ty jeden chrapun. Blažej, to je moja mama. No, to je výborné. Práve sme vám chceli oznámiť, že sme sa s tú prítomnou Iris rozhodli uzavrieť manželstvo. To ti nedovolím! Keby to bol muž na úrovni. Kto si? Existujú pre teba nejakí muži na úrovni? Existujú. Ale nie v bani, alebo na nejakom kajaku. Oskar je aspoň inžinier. A čo si s tebou vytancuje? Na čo som sa s tebou toľko trápila? Nedala som ti všetko? Keď som ťa videla medzi tými deťmi, čo si sa vo mne pohlo? O ktorý som sa starala, aby si mala všetko, čo potrebuješ, aby si bola šťastná, aby si bola niečím. Zmenila som aj zamestnanie. Vieš, koľko som mohla zarobiť v tom bare? Ale teraz čo? Teraz čo? Čo mám zo života? Konečne som mohla čosi pre teba urobiť. Čo mám teraz robiť? Bereš mi poslednú nádej. Ale veď sa nič nestalo. Ja budem aj ďalej tancovať. To nie je pravda. Budeš mať dieťa a bude všetkému koniec. Nebudem. Budeme stále spolu. Že mi to neurobíš? Nie. Nie, to nie je dobre, to nie je dobre. Poď, no tak poď ešte raz, chyť ju. No, chyť ju tak. Tak, nohu. A teraz odpíťaš, tak. No. Že je v klubovom záujme, aby si potiahla Miloša o jednu triedu? Alebo o dve. To zvládneš? To nie je fér. Zoska, sme si mohli vytancovať jemko. Možno áno, možno nie. Ale Iris sa to podarí určite. A to už ako? Ako to môžete vedieť? Proste to viem. Verím im. A ty to necháš len tak? A čo ja mám robiť?
máme tú vykláňačku. Nemohla by som zostať takto vo výdrži? Je mi zima. Mohla by som sa šochnúť k tebe pod paplón? Zostať radšej pod svojím. Som ti odporná? Prosím. To je Blažej, daj mi ho. Kto je tam? Haló? Položil. Kto? Čo ja viem? Vyspali ste sa dobre? Každú noc v inej posteli. To človeka zmôže. Vy ste nespali vo vlastnej posteli, Oskar? Nakoniec tancu to len prospieva. Ale mami... Ale to pasodoble zase nedá spať mne. Mám kľúče od sály. A všetky skladby na pásky ako večer odznejú. Môžete si to skúsiť. Len sami dvaja. A nikomu ani. Takto by som všetko prejedol. Ako človek papá, tak aj rozmýšľa. Niekedy bola táto loď na prvom mieste. Keď som mal ženu, zdravie, sebou. Bola to samozrejme. A teraz je na štvrtom. A u mňa je na prvom. Iris sa vráti zo súťaže, vybavím papiere a môžeme ísť. Predsvadobná cesta. Mladý. Mal som rád rinu. Som šiel zo šachty. Takmer štvornožky. Chcel som byť chlap. Lámať skalu. Dobývať rudu. Prečo? Prečo tu trčím? Jak prekliatej krypte. Kde som ja urobil chybu? Jedno poučenie. Dobrý deň. To by mala bývať Iris Košinárova. To je z tých tanečníkov? Áno. Iris Košinárová, Oskar Slivka, izba číslo 703. A môžete ma s ňou spojiť? Kľúč je tu, neviem vám poradiť. Prosím vás, ako sa dostanem do sály? Musíte
musíte ísť kolem dokola a cez túto chodbu, tam vpravo, dole nájdete. Musíte mať vstupenku. Ale ja tu mám vstupenku. Ja nepotrebujem niečo povedať. To každý môže povedať. Ale choďte si kúpiť vstupenku. No, tak vám tu nechám niečo, nejaké doklady. Ja tu mám súd, ja nemôžem vás pustiť. Ale pustite, vypadnite, poď mi pomôcť. Poď mi pomôcť. Choď, choď. Nech sa páči. Nerozumel si? Nechaj ma. Neozdravujte. Vypadni, ale rýchle. Chodíte. Muro.
poriadia, váš kurples víta na tanečnom parkete finálové páry k štvrtému súťažnému tancu, ktorým bude ohnivé a temperamentné Paso Doble. La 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 la